Na Slovensku končí na skládkach 66% komunálneho odpadu. Štatisticky sme na tom dosť zle, keďže európsky priemer je 26% a v Európe chcú byť ešte ekologickejší. Európska komisia navrhla ako dlhodobý cieľ zníženie skládkovania komunálneho odpadu na 10% do roku 2030. Neviem si to predstaviť, akým spôsobom by sa toto dalo realizovať, nakoľko viem, aká je situácia na Slovensku. Ročne na Slovensku vyprodukujeme 1 500 000 ton odpadu a z toho Bratislavská spalovňa je schopná spracovať len 130 tisíc tón. A v Košickej spalovni 70 tisíc tón. Takže dokopy zhodnocujeme termicky okolo 200 tisíc tón. Na skladkách teda končí 1 300 000 ton odpadu. V rámci Európskej únie preto patríme k najhorším. Slovensko v roku 2016 skladkovalo 2/3 komunálneho odpadu, Maďarsko a Česká republika polovicu, v Poľsku to bolo niečo o trošku viac ako 1/3. Úroveň skladkovania v Rakúsku je na úrovni 3%. V Rakúsku však v porovnaní s nami je recyklácia komunálneho odpadu na úrovni približne 55%. U nás zhruba len niečo okolo 15. Navyše v Rakúsku majú stovky spalovní. Na Slovensku máme len dve, a to v Bratislave a Košiciach. V súčasnosti máme veľmi špičkové, moderné technológie. Vypúšťame minimálne množstva emisí do ovzdušia. A musím povedať, že zákonom sú stanovené samozrejme limity, ktoré môžeme vypúšťať, aby sme hlboko pod týmito zákonom stanovenými limitmi. Napriek tomu podľa ministerstva životného prostredia výstavba ďalšej spalovne sa na Slovensku momentálne neplánuje. Vývoz odpadu do zahraničia tiež nie. No a s 1 300 000 tónami odpadu za rok si ministerstvo plánuje poradiť inak. Ministerstvo spustilo viacero projektov, napríklad triedime, aby sa vzdelávali a nielen deti, ale prostredníctvom deti aj dospelí, aby viac triedili. A zároveň siahlo aj po finančnej motivácii. Ministerstvo životného prostredia pripravuje za nový zákon, ktorý zvýši poplatky za ukladanie odpadu na skládky. Či bude zvýšenie poplatkov motivujúce neodnášať odpad na skládky, nie je úplne isté. Pre porovnanie, poplatok za uloženie komunálneho odpadu na skládku sa od roku 2019 zvýši približne na 10 eur za tonu. V susednom Rakúsku však platia až 87 eur za tonu. Alena Malchová, televízia JOJ.